Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní našho ďalšieho videa a dnes to budú, no poviem vám, že toto je bola výzva pre mňa urobiť tento recept, pretože základom griliážu je karamel. Ako urobiť karamel bez cukru? No, takže mne sa to podarilo, sa teším veľmi, pretože fakt super recept, ktorý... No, je to síce kalorické, ale je to bez cukru a bez salka. Čiže, čo na to budeme potrebovať? Ďatle, 200 gramov, áno, stačí jedno balenie. Tak, hneď zalejeme, teda vykostkovala som a hneď zalejeme vriacou vodou. Kým budem vysvetľovať, už to postojí. Tak, arašidy. Vylúpala som z jedného sačku 200 gramov. Čiže z nelúpaných som rátala, hej, 200 gramov. Tak, teraz biopasta s arašidou, sojová smotana na varenie, maslo obyčajné, bude minimum. No, kto nechce maslo, môže použiť kokosový olej na miesto masla. Tak budeme dve polievkové lyžice potrebovať. Cukru nie je viac, áno, ale karamel bude, sľubujem. No a tortové oplatky, tu je 8, použijeme len polovicu, čiže 4. Tak, výborne. Teraz, kým ešte nám chladia sa vychladí, my zatiaľ posekáme orechy. Potrebujem také kuštiky mať rôznej veľkosti, aj veľké, aj malé, ale nie je zomleté. Tak, no a teraz veľmi dôležitý moment. Vodu zlejeme a teraz tá šupka, čo je na ďatlách, treba ju dať preč, aby tá konzistencia bola taká krémová, ktorú vlastne aj potrebujeme. Tak, tak som očistila. To je v podstate najdlhší ten krok. Pridávame smotanu. Tak a teraz treba to všetko zmixovať na takú hladkú zmes. No, to je čo? Karamel bez karamelu. Tak, takto. Ano, vyzerá, že takéto je pomerne husté. Ano. Tak, takže preložíme do hrnca, pridáme ešte smotanu a ideme teraz to uvariť. Tak, takže karamel u nás bude z ďatly. To je prekvapenie aj pre mňa bolo, že, no, že to sa dá urobiť. A veľmi pekne. Tak, zatiaľ ukážem, pozrite, akú arašidových krém. Čiže nie je to také husté. Tak, výborne, teraz ideme variť. Povaríme približne takých 3-4 minútky, nie dlhšie. Tak, aby nám trošku sa uvarilo. No, potrebujeme, aby to bolo trošku hustejšie. Teraz pridáme maslo. Ano. Takže nevaríme maslo, ano, ale už na stole. Ano. Tam, aby sa to rozpustilo v horúcej zmesi, ale nevaríme. Tak, výborne. Tak. Pridáme také poriadne kopcovité lyžice pasty. Pasta arašidová, krém arašidová, ale to bez ničoho, to je proste zmixované. Bez tuku palmového a bez cukru, bez ničoho. Čiže nie je to sladké. To je dôležité. No a teraz pridáme také dve polievkové lyžice, no cukru. A teraz dôležitý moment, pretože my potrebujeme karamel mať a nám treba najprv ho rozpustiť v tejto zmesi. Tak, vyskúšame, ešte sú tam. Áno. No a teraz až sa to takmer rozpustí, dáme uvariť. No a teraz ten moment, kedy uvarí sa do takého trošku hustejšieho. Áno, to je tiež tak krátko povaríme, len musíte stať, aby ten cukor sa nám chytil, karamel. Pridáme orechy, tak, a teraz to treba vychladiť.
že nie je horúce hneď na oplatky liať, ale ono teraz za chvíľočku uvidíte, ono bude hustnúť. Je to dosť sladké kvôli ďatlám, ale akože ten, kto vyskúšal, tak povedali, že v živote by nepovedali, že z ďatle, akože vôbec chuť ďatla tam necítiť vôbec. Skôr je to také arašidové a syn povedal, že to ako Snickers. Takže máme Snickers. Tak, no a teraz tónkou vrstvou natierame na oplatky. Tak. Ono, keby vám, netuhne to rýchlo, áno, takže to nemusíme mať obavy. Tak, dáme ďalšiu oplatku a trošku pritlačíme jemne, áno, aby sa nám to prilepilo, podržíme rukami. No, tak a môžeme ďalšiu vrstvu. Dôležité pri tom, že ako vôbec griláž v prvom ponímaní, ono je dosť tvrdé. Griláž je to dosť tvrdá, ano, čiže to je v podstate cukor, ano, spálený alebo uvarený. No, takže toto nie je také tvrdé, ale nie je tečúce. No, takže to sa mi páči, ten výsledok, veľmi dobrý. No, a nie je to so salkom, a nie je to katastrofické množstvo masla, čo tam ide v tom pôvodnom recepte, tak to... No, sa mi nepáčilo veľmi. Tak. Ďalšiu oplatku zase podržíme. No, treba mať na pamäti, že aj to je kalorická bomba, čiže to zase predpokladajme, že človek to zje, no neviem, malými kúštikami sa jeme. Pozrite sa, toto už vychladlo. Áno, a vidíte, aké to je husté? Už to zhustlo. Takže ten cukor tam je, no musí byť, hej, kvôli tomu, aby to sa chytilo. A vidíte, ešte kraja nám odstávajú, takže musíme, ano, dať na to zaťaž. Obyčajnú dosku dávam, a nie silno zase, aby nám nevytlačilo. Čiže takú nejakú, hej, zavaraninu dajte na to. No a pozrite sa, po 2 hodinách. Čiže toto veľmi dobre vyzerá po 2 hodinách. Ešte neúplne to studené, akože ešte jemnúčko také, hej, izbovú teplotu to má. No, takže to už som odskúšala, ešte som počkala ďalšiu hodinu a už to veľmi dobre sa chytilo, čiže pozrite, krásne, áno, veľmi drží kraje dobré, áno, no, môžeme pokrajať. A pozrieme sa, že aké to je vnútri. Tak. No, pozrite sa. Krásne. Krásne, prekrásne. No, super recept. Ešte to mekučké. Tak, tak vy vidíte, také ešte plastické. No, ohybné to je. Ano. No, ale nič nevytieka, všetko pekne drží. Mňam to je. No, to je, sa teším. Tak, toto je až na druhý deň už. Áno, to, áno, málo zostalo už. No. No a pozrite, to je stvrdlo. V chladničke to bolo. Už je to dosť pevné. Áno. A všetko krásne drží. Perfektne. A zároveň, pozrite, nie je to také tvrdé, jak z kameňa. Čiže vynikajúce. Sa teším. No, že z takého, no, také zdravý, môžeme povedať, že zdravý, že? Že môžeme povedať, že to je zdravá alternatíva alebo verzia tohto vynikajúceho koláčika. Tak, no a na dnes je všetko. Ja vás pozývam sa prihlásiť na odber našho kanálu. Nezabudnite like na toto video, špeciálne budem čakať, áno, na zvonček. Majte sa pekne, ešte budú pekné, zaujímavé recepty. Dovidenia.